Ladies and gentlemen, welcome to Winter Olympic Games, Russia. Všetky tri vlajky. Sara, poď ukázať dráhu. No, ukazujem. A, ideš, utekáš. Ema, ukáž mi dráhu. Ešte ukazujem raz. Keď držím vlajku, ja ju mám takto v ručičkách. Emi, ty ju držíš príliš vysoko. Chyť si ju tak, aby ti stála pekne a aby bola takto uložená. A keď ideš týmto smerom, prosím ťa, nepozeraj dopredu a hlavne nepozeraj na mňa. Ja tam nejdem. Ty pozeráš tu pred seba, tu sa pretočíš, pozeráš pred seba. Postavenie, keď prídem, je buchnem tú vlajku o zem a krásne hrdo stojím a nohy mám otvorené. A hlava je hore. A ukážte mi pevné držanie, to je ono. Pevne ju drž. Môžeš, Sari, daj si ju tak, aby ti išla vlajka medzi nohami, dole zapichnutá a ručičky vystreté, takto aby bola. To je ono. Lucia, výborne, Ema. Tu je predo mnou a ide. Raz, dva, tri, štyri. Ona musí viať, to je ono. Lucia, výborne. Tak. Len už Sara drž na zemi. Tak. Musí byť stále pevne na zemi. Chyť si túto vyššie, aby sa ti to lepšie držalo. Tak. Aj túto ruku. A ideš jeden výpad. Výborne. Druhý výpad. Výborne. Jasné? Otočiť. Do kruhu. Emka, tebe sa ťažko drží tá vlajka? Lebo ideš skôr, ako keby si tam mala veľký náklad. Takže normálne vystretá a držať. Dobre, dámy, môžeme ísť celé? To musí byť rýchlejšie, pani. To bude rýchlejšie, len to skúšame prvýkrát, musíš byť presne v strede, nie si v strede. Môžeš ho... Výborne. Lucia, parádny šmík. Kamarka, už dávno si tu mala byť. Odprápaj si ju tam. Výborne. Lucia, Sari, na druhú stranu idete, keruj. Dopredu. Kerujte to, Sari, nie bokom, ale takto dopredu, hej? Jasné nám je to? Áno. No čo, skúsime na hudbu?